Priatelia, pekný dobrý deň. Televízia Spartak TV chce byť stále bližšie a bližšie k vám, teda televíznym divákom. A z tohto dôvodu sme pripravili pre vás aj prieskum, ktorý má byť akosi spätnou väzbou pre nás, aby sme vedeli, v čom sa máme stále zlepšovať. Z tohto dôvodu vítam v našom štúdiu aj dvoch vzácnych hostí. Martina Pora, konateľa Spartak TV. Ďakujem, Marek. A takisto aj riaditeľa Spartak TV Mareka Piačka. Ďakujem. Páni, pekný dobrý deň. Vítajte teda v štúdiu. Tých otázok, ktoré prišli v rámci toho prieskumu, bolo neúrekom. Na úvod si treba povedať, že drvivá väčšina z nich bola veľmi pozitívnych, veľmi dobré ohlasy, veľa povzbudení. Možno teda otázka, Martin, prvá na teba. Zrejme to poteší v tej práci, ktorej teda začína Spartak TV. Marek, musíme povedať, že naozaj je pravda, že nás teší, že mali taký relatívne veľký ohlas, vyše 900 ľudí, ktorí nám odpovedali na internetový prieskum. Musíme povedať, že sám uzná, že to je dosť. No, na tak špecifickú televíziu, ktorá má relatívne malú divácku bázu, v úvodzovkách malú, že to nás naozaj veľmi teší. A ako si sám spomenul, sú tam aj samozrejme kritické, nepoviem, že ako úplná kritika, ale námety na zmeny skôr razené kriticky. Treba to brať tak, že nemôžeme vyhovieť každému, ale budeme sa snažiť, aby sme tieto chyby, ktoré takto nás kritizujú, čo najmaximálnej miere odstraňovali. Určite, Marek, toto číslo v tom prieskume, okolo 900 sme spomínali, ktorí sa zapojili, je zrejme aj tým pokrytím, pretože Spartak TV sa rozrastá. Nie je už to len v rámci regiónu, ale v rámci celého Slovenska. Tak číslo 900 je pre nás veľmi, veľmi prekvapivé a dobré, lebo vidíme, že má to nejaký ohlas a ľudia majú o to záujem, stále sa to nejako posúva, by som povedal. Pokrytie samo o sebe máme čo zdokonalovať, takisto pripravujeme nejakých nových providerov, ktorí nás zahrnú do svojich štruktúr, takže som veľmi rád tomu číslu. Niekoľko tých otázok smerovalo v rámci teda aj toho pokrytia a teda v akých ďalších sa objavíme. Veľmi veľa divákov nás žiada v Skylinku, tam viem, že to je trošku komplikované, že možno niečo k tomu. Prepáč, Marek, reakcia Skylinku nás trošku mrzí, hej, lebo naozaj Skylink nás berie ako relatívne veľké médium, to znamená podmienkami pristupuje k nám ako k nejakej inej televízii. Nechcú si uvedomiť, že toto je veľmi špecifický projekt. Hej. Je veľmi úzko profilovaný, čiže nemá nejakú tak obrovský záber ako iné projekty televízne. Čiže boli by sme radšej, keby to zvážili a nastavili podľa toho podmienky. Žiaľ, dnes bohužiaľ nevieme výsť divákovi, ktorý má Skylink ako providera v ústrety. Ako možno, keď sme pri tejto téme, vyzerá DigiTV? Takisto sa mnohí pýtali. DigiTV, tam prebiehajú nejaké rokovania. Verím tomu, že sa na konci dohodneme. Skôr DigiTV má aj vlastný športový kanál. Čiže treba aj to trošičku brať do úvahy, že pre nich to nie je jednoduché rozhodovanie. Ale my sa chceme v princípe dohodnúť s každým. Chceme, aby tá televízia fungovala, vysielala a aby sa fanúšikovia z toho tešili. Máme nejakú potešujúcu správu pre diváka, že kde by sme sa mohli objaviť najbližšie? V najbližšom čase, na prelome rokov alebo po novom roku, by sme mali byť už aj v Orange, Orange Fiber TV. A v dohľadnej dobe, asi prvý, druhý kvartál budúceho roka, by sme mali byť už aj v HD kvalite na UPC. Veľmi veľa divákov sa pýta, poďme na tie technické záležitosti, že keď skončí nejaký program a potom tam ide tá zvučka, to logo Spartak TV, že to je príliš hlučné, dá sa s tým niečo spraviť? Marek. Tieto technické vychytávky a drobné muchy, ktoré to vysielanie ešte stále má, samozrejme budú odstraňované. Myslím si, že čo sa týka hlasitosti zneliek, už by to malo byť v drvivej väčšine upravené, ale samozrejme začíname, čiže poprosíme divákov, ak sa dá trošičku nám pomáhať s tým, že nám to dajú vedieť a my sa posažíme v čo najkračom čase teda ešte do poriadku. Takisto bola podobná otázka k tomuto, že keď vysielame zápasy Spartaka Trnava, ale samozrejme aj iné, že trošku viac je počuť toho komentátora ako ten ruch. Rieši sa poprípade aj toto? To ešte keď môžem, určite nakúpila sa technika pre ruchový zvuk, ruchové mikrofóny. Od najbližších zápasov myslím si, že budú diváci môcť počuť trošku viacej toho
toho zázemia fanúšikov, čo máme teraz na jedinej tribúne tam v rohu. Bude to určite okorenené možno nejakými zvukmi, ktoré nie sú úplne typické, ale o to lepšie. No, doteraz sme fungovali trošku iným spôsobom, zdokonalujeme to. Z toho diváckeho prieskumu celkom jasne vyšlo, že naši diváci, ale aj fanúšikovia Spartaka chcú vidieť najmä teda prenosy a mužstva. Takisto veľmi obľúbené sú aj relácie typu z kabíny, kde už je to trenér alebo hostia sú aj futbalisti Spartaka Trnava. Pripravuje Spartak TV niečo nové, nejaký nový program v najbližšom období? Marek, samozrejme, Spartak TV je televízia primárne zameraná na klub. Hej, to znamená, samozrejme, zápasy sú, alebo teda klub a jeho zápasy sú gro. Ale pripravujeme aj nové relácie. Pripravujeme napríklad reláciu, ktorá približí skôr súkromný život našich futbalistov, hráčov. Pripravujeme reláciu, ktorá je zameraná skôr na nejaký iný uhol pohľadu na hráča, alebo dáme ho do nejakej, povedzme, že to bude zábavná relácia a samozrejme spravodajstvo športové. To už bude trošku všeobecnejšie, nebude zamerané len na klub. Samozrejme, väčšina spravodajstva bude klubového. Takže diváci v najbližšom období sa majú na čo tešiť. To je výborná informácia pre nich. Marek, otázka na teba. Takisto sa pýtajú, že možno by chceli vidieť nejaké zápasy z histórie. Dokonca tá otázka siaha až do nejakých 60., 70., 80. rokov. Má Spartak TV niečo v archíve, alebo je možnosť niečo takéto získať? Možnosť určite je. My nejaký archív postupom času aj budujeme. Takže niečo budeme postupne púšťať do vysielania. Samozrejme, tu sme trošičku viazaní aj vzťahom s vlastníkom týchto práv na vysielanie. Tam to prichádza niekedy komplikovanejšie. Práva má klub, ktorý hral doma. Sú to väčšinou zápasy, ktoré sú také známejšie z histórie. Pracujeme na tom. Zmluva je podpísaná, pripravujeme momentálne nejaké rešerše, čo všetko partneri majú a sadneme si na to a budeme si určite vyberať. Pribudne to do vysielania každopádne. Začal si takú zaujímavú tému a to sú určite vysielacie práva. Otázka Martin na teba. Pripravuje Spartak TV prípadne nejaké priame prenosy, live-y zo zápasov Spartaka, alebo je to tu trošku komplikovanejšie, ten vzťah predsa vlastní to niekto iný na spoločnosť? S priamými prenosmi žiaľ pre túto sezónu, alebo možno aj začiatok budúcej sezóny, nielen po technickej stránke, nie sme na to pripravení, ale samozrejme tu si treba povedať, že vysielacie práva sú trošku komplikovanejšie v tomto ponímaní, lebo to je otázka na Slovenskú futbalovú zväz a Uniu ligových klubov a následne ich ďalšie subordináty. Ale čo sa nám podarilo a čo by sme boli veľmi radi, keby sme dotiahli do konca, začali sme s nimi rokovať skôr o tom, aby bol celoplošne vytvorený nejaký model, ako aj iné kluby by si mohli vytvárať klubové televízie, aby tie vysielacie práva práve pre takéto špecifické projekty, ako je klubová televízia, futbalová, aby boli definované jasne na nejakej, poviem to tak celorepublikovej úrovni, hej? Že skúsime sa s nimi dohodnúť oficiálnou cestou, aby to bolo jasne zadefinované. Zrejme, keď pred 4 rokmi Unia ligových klubov predávala vysielacie práva, ani sa neuvažovalo o tom, že nejaká klubová televízia na Slovensku by mohla byť. Takže teraz prichádzajú tie nové rokovanie a asi aj najvyšší čas vstúpiť Spartak TV. Toto je vlastne, Marek, najväčší problém, že my sme projekt špecifický, dá sa povedať unikátny. Spartak Trnava je prvý klub, ktorý má vlastnú klubovú televíziu na Slovensku vôbec. A dá sa povedať, že zväz, ale aj Unia na ňo nemá šablónu. Nemá kolónku. Akým spôsobom? Nemá tabulku, doslova, tak jak to Marek povedal, kolónku v tabulke, že nevie, ako k tomu pristupovať a nevie vlastne, čo môže, čo nemôže. Čo je samozrejme na škodu nie pre Spartak TV, lebo ja verím tomu, že sa s nimi dohodneme, ale je to skôr na škodu aj ostatných klubov, všeobecne futbalu. Nedá sa povedať, že existuje nejaký vinník, ale nemôžeme niekoho obviniť, že je to chyba zväzu alebo chyba únie. To nemôžeme povedať, to sa nedá povedať. Je to skôr to, že sa nad tým nerozmýšľalo, lebo nikto nikdy nemal takú ambíciu vytvoriť takýto projekt. Práve naopak sa mi páči, že oni sú, teda, že s nami chcú komunikovať a chcú vytvoriť takýto priestor a nájsť spôsob, akým by Spartak TV do budúcna mohol vysielať napríklad aj live prenosy. Jednoducho asi v tomto období určite platia nejaké zmluvy, ktoré v súčasnosti existujú. V každom prípade Spartak TV môže
otvoriť tú cestu aj ďalším klubom, keby chceli vznikať nejaké televízie. No, budú to mať už jednoduchšie. Radi by sme boli ten priekopník, ktorý vlastne, tak ako sme boli prvá klubová televízia, alebo sme prvá klubová televízia futbalová na Slovensku, radi by sme boli aj tí, ktorí určujú ten smer a hovoria, že áno, kľudne nás nasledujte, je to super, fanúškovi to približí ten šport, o ktorý má záujem, ten, ktorý miluje. Poďme k ďalšej téme, tak trochu preskakujeme, poďme teraz do toho programu. V poslednom čase sa objavili na obrazovkách Spartak TV aj iné športy, či už prostredníctvom nejakých reportáží, ktoré teda si našli pevné miesto vždy večer o 7, ale takisto aj diskusné relácie, už sme tu mali futsalistov, hokejistov, zrejme aj iným smerom, ako len tým futbalom chce Spartak TV pokračovať. Určite, my by sme boli radi, keby sa nám podarilo spraviť zo Spartak TV takú peknú športovú regionálnu televíziu, lebo samozrejme futbal je v Trnave fenomén. Myslím si, že je na prvom mieste v rámci nejakých športov, ktoré sa tu robia. Ale nezabúdajme ani na tie ostatné. Tam určite chceme, aby sa tí ľudia prezentovali, ukazovali, aby si robili prípadne nábory. Lebo vieme, že tie nábory tých nižších kategórií sú častokrát problémom, či je to hokej, baseball, hocičo. Takže určite chceme ich prezentovať. Ďalšia otázka sa týka okresných futbalových súťaží. Či po prípade naša televízia bude trošku tak viac, ak to tak poviem, zabrdať aj do tých nižších futbalových súťaží. Predsa len tam vždy sa rodia tie talenty, ktoré skončia možno raz aj Spartaku. Mm-hmm. Každopádne takisto. Potrebujeme na to určite ešte viacej ľudí, potrebujeme dokúpiť určitú časť techniky, ale postupne pracujeme aj na tomto. Ako vždy, keď to poviem tak nejaký čas, že naši áčkari hrajú vonku, tak sa snažíme vytvárať nejaké záznamy, ktoré sú z dedín naokolo, z regiónu. Veľa otázok smerovalo k programu ako takému, že by sa mal častejšie objavovať, či už na stránke internetovej televízie, alebo na klubovej, prípadne iných sociálnych sieťach. Už myslím, že toto aj začalo. Začalo sa to. Mali by sme už v tom len pokračovať. S prvotí s tým bol trošičku problém ten, že keďže sme začínali úplne od nuly, tak sme toho obsahu mali veľmi málo. Tvorili sme si ten archív a to, čo vieme vysielať, aj do budúcna sme si tvorili striktne sami. Tam sme sa nevedeli obrátiť na niekoho, kto by nám tie nové veci vytváral alebo dal za posledný rok. Tam to bolo veľmi kvalitovo na nižšej úrovni. A keďže my sme nastavili tú kvalitu vo HD rozlíšení, robíme zároveň SD, potrebujeme ten materiál mať krajší a lepšie spracovaný, už teraz sa nám ten program robí dobre. Už teraz vieme, kedy čo dáme, vieme, kedy dávame premiéry. Už to bude len fungovať, si myslím. Veľa divákov sa pýta na ženský futbal, že či mu dáme nejaký priestor vo vysielaní. Určite. Nemáme s tým vôbec žiadny problém. Keď trošičku sa nám podarí privzať ďalších ľudí do tímu, ktorí okolo tej televízie behajú, sme pripravení na to sa hrať aj so ženským futbalom. Posledná otázka možno pre túto chvíľu k programu. Zrejme od fanúšika chceli by vidieť aj diskusie fanúšikov Spartaka Trnava. Marek, v konečnom dôsledku to štúdio sme preto aj stavali tu, aby sme mali tú možnosť. Tu možno divák nevie, alebo nevidí to, alebo tam nevie presne, v akom objekte to je, ale je tu priestor pre asi 100 ľudí ako divákov priamo pri tej diskusii. Čiže s týmto uvažujeme do budúcna. Nie je to samozrejme. Možno nejaká talk show by bola zaujímavá s otázkami? Áno, nie je to také jednoduché. Boli by sme radi, keby divák v tomto bol trošku trpezlivý, hej, a nechal sa prekvapiť. Určite to ale chystáme. Páni, poďme sa pozrieť trošku do zákulisia televízie. Mnohí nepoznajú tých ľudí, ktorí sú tam, ktorí pripravujú pre nich ten program, takže neviem teraz, na koho otázka z vás dvoch. Vás už teda poznáme, teraz ste sa nám predstavili. Sme sa ukázali. Samozrejme nejakých moderátorov a komentátorov. Otázka možno, Marek, že by si nám trošku ten tým mohol približiť, sa teda postupne určite rozrastá. Jasné, tak ten tým sa od začiatku skladal trošičku tak, hlavne aj za pomoci tvojej, Marek. Tam akože veľká vďaka aj tebe, že si nám nejak bol po ruke, hlavne v tom moderovaní, lebo tak máš v tom veľmi veľkú skúsenosť. Do týmu sa časom prizvali typu, ako je Andrej Zvolenský, veľmi šikovný. Hlavne takisto športovec, ktorý má znalosť či už o chalanoch, o futbalistoch, alebo o tých komplexných pravidlách a hlavne histórii, že si vie veľmi pekne načítať veci.
Ďalej, veľká vďaka patrí takisto Mirovi Piačkovi, ktorého sme prizvali pred nejakým časom. Je to veľmi šikovný chalan, ktorý sa stará o hlavne komplexnosť a kompletnosť tej techniky. Miro je super za switcherom, za kamerou. Je veľmi multifunkčný, takže ho zneužívame na 105%. Ale veríme, že to ešte dlho aj vydrží. Ďalej máme chalanov, či je to pán Belica, alebo takisto jeho syn, Luboš. Sú to chalani, ktorí sú veľmi šikovní za kamerou. Veľmi sme im vďační. Možno divák ich tak často nevidí. Tak áno, sú za kamerou, ale môžeme niekedy urobiť diskusiu aj s nimi, že ako sa im pracuje vlastne, keď musia chodiť či do šatne, či hráči, či hocičoka musia s nimi cestovať. Aké to je, že vlastne sám to poznáš, tie víkendy sú zrovna také viacej pracovné, ako možno cez ten týždeň. A posledným takým členom, ktorý pribudol do nášho tímu, je slečna Monika Pekarovičová, ktorá práve to, čo naznačoval Martin, že sa bude starať o vytvorenie, poprípade nejakú producentskú prácu na moderovanie tých nových relácií, ktoré vzniknú, či už zo zákulisia, možno zo súkromia futbalistov a podobne. Čiže postupne nám ľudia pribúdajú, ale všetkých nejak vytipovať a všetkých tu povedať, to je možno trošku zložitejšie. Začínali sme aj so štúdiom, ktoré bolo také improvizované v tom úvode. Tie podmienky boli určite náročnejšie. Teraz už máme nové štúdio, máme absolútne novú techniku, čo sa týka teda prenosov tých futbalových. Martin, čím ďalej prekvapíte diváka, chystá sa Mikuláš, Vianoce, nejaký darček? Nemôžeme si to nechať, Marek, pre seba? Predsa povedal si sám, že je to prekvapenie. Ale samozrejme, pracujeme na tom, my sme sa zdokonalovali. Chceme dokupovať ďalšiu techniku. Snažíme sa robiť všetko preto, aby na výjazdy v konečnom dôsledku sme mohli ísť so mnoho viac technikou, hej, aby ten strih a ten zápas bol zaujímavejší, živší. Pripravujeme grafiku. Snažíme sa s klubom robiť nejaké štatistiky, hej, aj pozápasové. To je samozrejme otázka na rôzne dovybavenie aj klubu, ale aj televízie. Čiže niektoré veci, ale nechajme ako prekvapenie. Jasne. Dobre? Spolupráca, Marek, povedzme s klubmi, s zväzmi, asociáciami. Ako vnímajú Spartak TV? Už predsa len nejakých pár mesiacov na tom trhu televíznom. Je už nejaká spätná väzba? Že vám robíte to dobre, alebo že ste prví, ktorí ste to naštartovali? Presne si to možno aj tak trafil, že čo sme my veľmi milo prekvapení a také kroky, aké aj oni robia, len vítame, je napríklad futbalový zväz. Títo páni nám prislúbili určitú pomoc, alebo ako by som to nazval, kde nám slúbili reprezentantov do diskusií, robiť s nimi rozhovory, reportáže, možno nejaké dokrútky. Pre nás to bude veľmi krásny materiál, kde aj tí naši fanúšikovia a diváci budú môcť vidieť reprezentanta zase v úplne inej úlohe ako len na trávniku. Lebo naši reprezentanti, ak hrávajú po väčšine vonku, tak nemáme šancu sledovať, alebo možno veľmi málo ľudí sleduje nejakú Neapol, nejaký YouTube kanál alebo niečo. Čiže sme len radi, že SFZ nám ponúka takúto možnosť a zároveň aj oni sami sú ochotní prísť do diskusie, že aby sme trošičku nadviazali taký lepší vzťah medzi klubmi a zväzom. Aby sme sa nechápali, ako že ideme proti sebe alebo snažíme sa si robiť nejako zle. V ich záujme je spolupracovať s nami a mať dobré vzťahy. Určite nám v tomto držia palce a snažia sa nám pomôcť. Čiže budeme tu mať v budúcnosti možno aj reprezentantov Hamšíka, Škrtela a podobných? Menovite sme sa nerozprávali o tom, ktorí by to boli, ale sú nám nápomocní. Ak si povieme, nie je problém. Posnažia sa nám to pripraviť. Teraz sa blíži prestávka, čiže dúfam, že sa niečo z toho podarí. Hovorili sme o spolupráci s futbalovým zväzom, takisto unioligových klubov. Práve zástupcovia unieligových klubov, ale aj marketingové spoločnosti UFA Sports by mohli byť ďalšími hostiami, kde by sme možno aj tie televízne práva rozobrali? Áno, teraz hovoríš o rokovaní, ktoré bolo po veľmi krátkom čase teraz pred nami, alebo už za nami teda. Z tohto vznikne celkom zaujímavá debata, ktorú oni sami navrhli a uvítali, ak by sme im s tým vedeli pomôcť. Poďme k takej záverečnej téme tejto diskusie. Samozrejme, Spartak TV fičí na plné obrátky, ale zrejme všetko to smeruje k tomu, že ten vrchol tých príprav by mohol byť s vybudovaním City Areny. Takže možno k tomuto by sme si niečo mohli povedať.
Určite tam bude zázemie mať Spartak TV, svoje štúdia, režiu, strižne a tak ďalej. Čiže tam už by to mohlo byť úplne profesionálne, Martin? Alebo ako to tam bude vyzerať? Povedzme, že to bude na o mnoho lepšej úrovni alebo vyššej úrovni, profesionálnejšej. Samozrejme, o tom to vlastne je, že niektoré veci chystáme práve k spusteniu nového štadióna. A veľmi veľa techniky a nových štúdií a všeobecne novej réžie chystáme práve tam. Čiže a snažíme sa spraviť všetko preto, aby ten zápas, ktorý bude domáci, aby bol naozaj na špičkovej úrovni. Čo sa týka záznamu. Tam už tá technika, lebo viem, že na tomto tiež pracujete v rámci teda štadióna City Areny, by mala byť na nejakej úplne inej úrovni. Tí diváci by to mali mať asi komfortnejšie, krajšie, všetko? Snažíme sa ten systém trošičku zautomatizovať. Plánujeme využiť techniku, ktorá sa tým, že my sme technici, poviem tak, že my sa s tou technikou celkom hráme, čítame si o tom, pozeráme, máme referenčné návštevy po Európe. Diváci sa určite majú na čo tešiť. Bude to systém, ktorý bude fungovať a pracovať veľmi pekne, kvalitne. Hlavne by to malo byť v jednom šate, ak to tak poviem, že prestrihy kamier, rovnaká kvalita, možno nejaké detailovky, lepšie slow motiony, spomalovačky, všetky tieto veci plánujeme určite zaviesť. Tak páni, na záver tejto diskusie možno nejaké také vaše priania alebo také vízie do blízkej budúcnosti, že s čím by ste boli spokojní, kým sa teda televízia presťahuje do tých nových priestorov, do City Areny. Martin prvý. Marek, ja by som si napríklad do konca roka veľmi želal, keby sa nám podarilo dostať sa medzi, alebo teda do všetkých tých hlavných poskytovateľov služieb televíznych, že ku všetkým providerom. To by ma naozaj veľmi potešilo, veľmi veľa požiadaviek nám prichádza na Skylink, na DigiTV. Naozaj by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo. A mohli by sme povedať našim fanúškom, že medzi tými hlavnými sme. Napríklad v tých bezplatných balíčkoch. Marek, ty, najbližšie plány? Najbližšie plány? Určite by som uvítal hlavne od fanúšikov a od divákov našich, aby nám posielali svoje postrehy. To je niečo, čo nás posúva ďalej. Nevždy musíme byť my tí, ktorí stoja za tou televíziou, tí najmúdrejší, čiže príjmeme akékoľvek informácie, postrehy, možno niečo, čo niekde videli. My sme pripravení sa s divákmi rozprávať, vieme hlavne dobre počúvať. Čiže uvítame akúkoľvek informáciu, aj kritiku, pretože kritika je takisto veľmi dôležitá. My sami si nemusíme nevždy všetko všimnúť. A čo by som si také prial? Prial by som si, aby aj majiteľ, pán Pór, určite stále bol taký zanietený do toho futbalu, tak ako aj je. Lebo vlastne televízia vznikla aj vďaka Vladovi Pórovi. Takže budeme len radi, myslím si, že všetci, či už aj diváci alebo fanúšikovia, ak mu to čo najdlhšie ešte vydrží. A neviem, čo by ma ešte také napadlo. Možno najnovšia taká informácia, ešte úplne na záver. Vraj televízia chystá nový slogan, chystá viaceré prenosy z turnajov. Takže možno toto, aby vyšlo v závere toho roka. Chceli by sme to. Určite by sme chceli. Pracujeme trošičku viacej už na marketingu. Prichádzame s novým sloganom, ktorý by mal začať nejak trošičku šíriť, či už internetom, alebo v rámci vysielania. Slogan bude Aj my sme Spartak. Takže čakáme, že sa to trošku ujme, ľuďom sa to bude páčiť. A v rámci zimnej prestávky budeme radi, ak si nás ľudia zapnú aj bez toho top futbalu, ktorý vysielame ako prvú ligu. Budeme vysielať určite turnaje, rôzne tréningy, zaujímavé veci. Majú sa určite ľudia na čo tešiť. Tak držíme palce v tých ambíciách závere roka. Martin, možno ešte taká odľahčená otázka predsa len na teba. Vraj teda otec, keď v pondelok večer už nevidí nejaký ten zápas, ktorý sa hral cez víkend, tak už telefonuje, prečo to nevysielame. Už si na to zvykol. Dokonca som počul aj to, že povedzme, keď vysielame nejakú premiéru v útorok večer, keď v tom čase ide aj Liga majstrov, tak jednoznačne žiadna Liga majstrov, ale pozerá Spartak TV. Áno, to u neho doma v podstate beží, dá sa povedať, non-stop v čase, keď je doma. Čiže to, ak niečo nie je úplne ideálne, hej, alebo ak
presne tak, ako si povedal, že ak premiéra nešla tak, ako sme naplánovali, tak ja mám horúcu linku. Jednoducho žije futbalom. Áno. Tak určite ako aj mnohí z nás. Je to určite náš najväčší kritik a človek, ktorý nás posúva v tomto ďalej. To treba povedať každopádne. Tak to možno takou odľahčenou otázkou by sme skončili aj túto diskusnú reláciu. Ďakujem pekne, že ste si teda našli čas. Našimi hostiami bol Martin Pór, konateľ Spartak TV. Ďakujem. A takisto aj riaditeľ televízie Spartak TV Marek Piaček. Ďakujem. Ďakujem, pekný deň. Dovidenia. Vážení televízni diváci, toľko teda trošku priblíženie televízie Spartak TV a samozrejme aj nejaké tie najbližšie plány, ktoré sme si pre vás pripravili. Takže sledujte nás aj naďalej, buďte nám verní. No a teraz samozrejme sú pripravené už pre vás ďalšie programy. Majte pekný deň. We'll be right back.